týmto mladým mužom, jak sa voláš, povedz... Jožinko. A teraz, decka, teraz si predstavte, že na pódiu nie je hudobná skupina Abusus a ozaj, naozaj zatlieskajte Jožinkovi. Jožinko, klobúk dole pred tým, ako ty plníš svi hudobnej skupine Abusus. Takže posledná pieseň, lebo my tu máme strašne moc a to by ste možno aj ukamenovali hudobnú skupinu Abusus. A Jožinko, pieseň špeciálne pre teba a pre tvojich kamarátov. Je to ťažké, vydrž to. Tá pesnička má asi 1,20. Valdo nosil cimen. Sivé!